mne skrzla myšlienka uskutočniť dlhšie trhy asi pred 5 rokmi, keď som v Nemecku navštívila takéto trhy a strašne sa mi páčila atmosféra tohto celého, má to svoje čaro. A chcela som to tak preniesť aj na Slovensko, že skúsime teda, že aký to bude mať ohlas. A našla som na to veľmi dobrú kamarátku, jednu takú spoločničku v tomto, čo aj ona má vzťah takýmto veciam, pani Cibulovú. A rozhodli sme sa teda takto spoločne, že urobíme to aj v Leviciach. Minule v marci sme to mali prvýkrát, si myslím, že účasť aj priebeh bolo akože dobré, spokojní sme. To nebola ani ponuka, lebo my sme sa stále o tom rozprávali, ja som si to donesla z Belgicka, tieto bolšie trhy. Takže stále sme o tom hovorili, že urobme aj tu niečo, aj tu by sme mali niečo. Takže vlastne my sme k tomu tak spolu dozreli, že aj možno aj Slovákov teda by to oslovilo. Tak je to vlastne taká ako spoločenská udalosť na západe, lebo sa tam stretávajú priatelia, dávajú si tam akože rande, teda priatelia myslím, na takýchto trhoch a tam je aj občerstvenie, aj proste nakupujú a vymieňajú si názory a je to také fajn, taká dobrá atmosféra. Ja som veľmi spokojná so záujmom, teraz už máme viac predávajúcich ako minule a už sú aj noví prihlásení, takže stále sa to rozširuje a aj medzi návštevníkmi je to o mnoho lepšie ako ten minulý krát a chceme aj rozširovať nejaké služby, do budúcna by sme chceli aj nejaký bufet alebo niečo také, aby to bolo proste také rôznorodé vlastne, aj pre deti nejaký detský kútik, alebo v letných mesiacoch sme ešte rozmýšľali, že by to mohlo byť aj vonku niekde na nejakom parkovisku, alebo tuto za juniorom sú tiež také priestory, kde by sa to dalo. Takže uvidíme, čo prinesie budúcnosť, aké budú ďalšie odozvy. Vždy chceme každú sobotu v mesiaci, jednu sobotu v mesiaci, takže najbližšie nech sa páči, srdečne všetkých pozývame. Najbližšie je 19. mája. Predávam si vlastné výrobky, čo tvorím, po vnúčatku predávam vecičky a po cére. Nejaké ošatenie, nejakú keramiku, drobnosti, čo som predala, korálky, zapalovače, čo je doma zbytočné a druhých poteší. Kvôli čomu ste prišli na tieto bolšie trhy? Pozrieť sa, ako čo tu majú, či majú niečo z toho môjho oboru, čo zbieram alebo čo ma zaujíma. Aj ste našli? No niečo som našiel. No. A ako sa vám páči táto úroveň týchto bolších trhov? Tak je to druhý krát, ako je to oveľa čo lepšie ako minule. Možno viacej je tu. No, som privítal, keby to bolo viacej bolších vecí, ako takých rárok všelijakých starých. Prídete najbližšie? No určite. Ja chodievam na takéto.